Tento pár šokoval celé Slovensko. Svoju vyvolenú požiadal futbalista Ľubomír o ruku pred zápasom, kde jeho nastávajúca bola na ihrisku ako rozhodkyňa. Jej reakcia dojala k slzám aj divákov. Pozrieť si so ženou futbal a dať si pritom pivo. To je sen zrejme každého muža. Aj preto sa 26-ročný Ľubo rozhodol požiadať o ruku Peťu pred zápasom v Nižnej. Tá tu bola v úlohe rozhodkyne a nič také nečakala. Bol to neskutočný šok. Vôbec som nevedela, čo na to povedať, ani ako zareagovať. A ty si to vôbec, ale vôbec nečakala, ani si nič netušila, ani ničím nenaznačil? Absolútne ničím. Sme boli spolu vlastne celý ten víkend predtým. No a vôbec nič. Vôbec som nič nevedela. Zmienil sa už niekedy predtým, že by také niečo chcela, alebo toto bolo vôbec prvýkrát? Iba zo srandy. Že akože takedy za 6 rokov možno. A toto bolo prvýkrát. Rozhodnutie mladého futbalistu bolo spontánne. Hoci si zásnubnú reč pripravoval, v daný moment toho veľa zo seba nedostal. Keď som si tam už klakol, tak jediné, čo zo mňa vyšlo, bolo, že ju milujem. A potom som čakal minútu a zabudol som, že mi nič neodpovedala. Tak potom som sa aj spýtal, či si ma vezme. V podstate odpoveď som nedostal, zdesal som iba nejaké zahmkanie, zdesal mi v očiach, ale samozrejme bol som pripravený a mal som vreckovku pri sebe. Takže standardne ju nenosím po trenkami, ale teraz som ju mal, lebo som vedel, čo sa stane. A potešilo ma, že v podstate, že povedala áno. Všetko sprevádzal potlesk spoluhráčov aj divákov. Zrejme si tým urobil.